Pre informáciu fanúšikov, koľko je tam tých tombolových lístkov, Tony? 458, presne. Takže dopredu je už jasný víťaz, ktorý si ich kúpil najviac, to už máme napísané. Je to Martin Rožička. A kúpil si ich koľko? Kúpil si ich 100. Rovných 100. Že keď vyhral niektorú z prvých troch cien, tak kázal, že máme lošovať do vtedy, dokým vyťahujem niekoho druhého. Áno. Takže teraz táhame ktorú cenu, musíš povedať? Teraz táhame 5. cenu, suveníry Spartaka. Takže Miky sa nepozerá, s pravou rukou vyťahol, meno tam je. Čítaj. Peter Krajčovič. Ideme na štvrtú cenu a to je dres podpísaný hráčmi. Tento dres. Maroš Ruman. Takže ten získal tento dres. Hej, s podpismi hráčov. Áno, so zlatými podpismi hráčov. Dobre, ideme na tretiu cenu, dvakrát lístky do VIPky. Tretia cena sú dva lístky do VIP priestorov pre... Marian Novosedlík. Takisto dva lístky do VIP. Dobre, druhá cena je to isté. Miky, ja skúsaj s ľavou rukou niekomu prinieš šťastie. Skôr s ľavou nohou, aj dole viac. Úplne na spodok. Čo tam vedem? A je to? Marian Novosedlík. Marian Novosedlík vyhráva ďalšiu cenu. Dobre. Každý, kto chcel mať väčšiu šancu, si kúpil viacej lístkov. A prvá cena je Skybox pre 8 ľudí. Na vybraný zápas, ktorý si fanúšik dohodne s klubom. No, kto je to? Martin Ružička. Takže to je výherca večere s Martinom Škrtelom, tak losujeme ďalej, áno? Takže to je gesto od Martina Ružičku, že jemu stačí sa dobre najesť v reštaurácii v Malženiciach. Pán Macho, čo bude, aké menu? Tajomstvo kuchára. No určite, čo si vyberú? No. Maroš Ruman. Duplikát. Takisto. Takže minimálne dva lístky tam má, možno viacej. Maroško má viacej lístky. Áno. Maroško bol poctivý kúpec, za každým, keď som oslovil, si kúpil. Aha. A jak každá správna tombola, musím dať cenu útechy. To je dres Martina Škrtila, tak Miky. Počkaj, ešte toto je ten dres. A cena útechy a najzácnejší dres Martina Škrtila. Predtým mal také všelijaké poobliekané a teraz má ten pre nás najdrahší. Dostane ho kto? Michal Ševčík. Takže Miško Ševčík. Cena útechy. Dobre, takže losovanie máme za sebou. Výhercom gratulujeme. Miky si konečne zaslúži výplatu. A dostane večeru dobrú. A spolu s Kostutelom na večeru. A s Martinom Ružičkom. Takže dolosované a vidíme sa v stredu na pohári. Pán Macho, čo poviete na takúto tombolu? To vymyslel to ono, alebo to bol nápad chlapcov? Áno, vymyslel to Tonko, ako koordinátor a klub mu je za to vďačný. A ďakujeme aj všetkým fanúšikom, ktorí prispeli na túto tombolu. A dúfam, že tí, ktorí k výhercovia si tie ceny užijú a potom sa skontaktujeme a poď na nejaký vybraný zápas, čo sa dohodneme, tak dostanú ten Skyclub, samozrejme aj z občerstvenia. Takže ešte raz sa chcem v mene klubu, aj majiteľov klubu poďakovať ako aj koordinátorovi, ako aj kapitánovi mužstva, aj všetkým ľuďom, ktorí prispeli na túto.